Lietadlo Fénix, ktoré som navrhol, je inšpirované prírodnými krivkami vtáctva. A ako aj názov napovedá, odvoláva sa aj na bajného vtáka Fénixa. Jeho tvary sú dosť podobné napríklad plameniakom. Začal som návrhy škicovať, kde som si vlastne stanovil základný dizajn tvary lietadla. Potom som prešiel na 3D model, kde som vlastne modelovanie začal tým, že som si vymodeloval kostru pilota z ergonomických dôvodov a až na ňu, na toho pilota, som potom transformoval celé lietadlo, hlavne kabínu. Takže sedačka, môže sa mu tam sedieť pohodlne a postupne celé lietadlo. Tak, skladá sa z mnohých častí. Má vysúvateľný podvozok, neobvyklé konštrukcie, keďže vrtuľové lietadlá zvyknú mať skôr vpredu dve kolesá, vzadu jedno. Tu je to naopak. Zároveň tie zadné kolesá sa sklápajú vlastne dovonka a nie dovnútra, ako je zvykom u bežných vrtuľových lietadiel. Predné koleso sa sklápa dovnútra za kabínu pilota, za sedačku. Keď zasa sunie podvozok, lietadlo vyzerá asi takto. Takže je to malé jednomiestne jednomotorové lietadlo s turbohriadeľovým motorom, s dvojlistovou vrtuľou. Pri modelovaní si tam treba dať pozor, aby to naozaj bolo vymodelované dobre, aj tá vrtuľa aerodynamicky. To nebol len taký nejaký hranol, ale aby zodpovedala presne tvaru vrtule. Takisto krídlové plochy a detaily ako nasávanie vzduchu do motora, chladenie a výfuky. A tiež vlastne plochy jednotlivých krídiel, ktorými sa riadi lietadlo, ktoré sú pohyblivé. Môžeme vidieť aj vlastne tam je zasunuté to zadné koleso, ktoré akurát ten priestor je tam využitý na 100%, čiže akurát sa tam vojde.
Kabína je skonštruovaná tak, aby mal pilot čo najlepší výhľad, čiže vidí aj dosť pod seba, aj dozadu. Zároveň celá kabína je spojená s krídlami, ale vytvára to vlastne celý drak lietadla jedno veľké krídlo. Tým pádom má dostatočný vztlak, takže môže lietať aj pri malých rýchlostiach. Sa udrží vo vzduchu vďaka dostatočnému tlaku. Čiže toto lietadlo sa dá použiť nielen na akrobácie, ale aj na rekreačné lietanie, prípadne sledovanie alebo vyhľadávanie určitých či už osôb alebo podobne, kde je potrebné nerýchlo preletieť, ale dobre si prezrieť terén. Iné účely ako nákladné a podobne nie je vhodné, lebo